Jožko, tento bavrák jak vyzerá, lebo tak do hodinky by som potreboval to mať hotové, lebo dojdu si preto. Jak toto vyzerá do piči? Všetko mi to dobre ide, pozri sa. Všetko mi pasuje. Kábliky mi pasujú. Aj na tejto strane, aj na tejto strane. Ešte aj tá ukťahovačka ide. To som papír zahodil, lebo mám upotené čelo. Ale je to elegantné. Už som narobený. Ahojte, chlapci. Však ale dobre, tá sa to aj s kľudom vyriešiť, nie? Však ja takisto toho nemám málo, však treba tie auta všetky podokončať. Mne ľudia vyvolávajú, nie vám. Ale nevadí, veď niekedy ľudia zavolajú, ja im poukazujem. Tuto máme napríklad Audinku peknú, čiernu, tu lakujeme úplne v kľude, bez stresu. Tuto je naša dodávka, to si chlapci požičajú, keď potrebujú. Tam odvezú také veci zo záhrady, z domu. Čo len treba, ja nepoviem ani slovo. Mne je to jedno, ja som rád, že si pomôžu. A takto my si tu spolu žijeme. A o tej stolici vám 2 týždne hovorím, že ju treba zaviesť, že ju treba naložiť do dodávky a zaviesť ju 2 týždne. Tak láskave to naložte a keď to pôjdete skladať, nepolámte si ruky, nohy, normálne v kľude to vyložte. Máte čas, hovorím, máte čas, nie že sa volá komu volá, čo stane.